Takže otváram tlačovú besedu po dnešnom stretnutí s Liptovským Mikulášom. Najskôr poprosím trénerov o krátke zhodnotenie stretnutia. Pán tréner, nech sa páči. Prvý polčas sme nehrali dobre, neboli sme aktívni, sme v hore, vzadu to celkom fungovalo, ale aj tak sme urobili jednu veľkú chybu, keď sme stratili pri tejto tribúne loptu a proste obránca si zle pokryl v Nibela a ten nám dal do kabiny gól. Snažili sme sa cez polčas chlapcov pozbudiť. Druhý polčas paradoxne si myslím, že sme sa snažili viacej hrať futbal, loptu sme dali dole, vytvorili sme si aj nejaké šance, prišiel druhý gól. Musíme na to zabudnúť čím skôr a pripraviť sa na ďalšie zápasy. Ďakujem, pre domácich. My si dnešné víťazstvo veľmi vážime, pretože mali sme dnes proti sebe silného supera, seriózny druholigový klub, veľmi dobre vyskladané mužstvo, tréner, niekoľkonásobný reprezentant. Bola tam vidieť na tretieho miesta, dostať sa aspoň na jeden deň, takže podarilo sa, vážime si to. Ďakujem.